Liptovský hrádok, jeho arboretum zelené. Tak počúvaj, aha. Liptovský hrádok, sme o kúsok bližšie k tomu nášmu arboretu zelenému. Mnoho ľudí si povie, veď je tu len pár stromov, tých pár stromov je pre nás tou najväčšou drogou, ale veľa ľudí žije len z toho, že ak sme tu, čo nás všetkých do toho. Stromy nám predsa dávajú kyslík, to je pravda, nech si vraví, kto chce, čo chce. Nie je to žiadna sranda, veď čo by tu bolo bez tých stromov, tej zelene. Nestále by sme na trave, len na hline. Zamyslieť sa a pouvažovať nad tým, je tu pár chránených stromov, ktorým sa patrí. V našom arborete veľa chránených je stromov, keď sme pri živote, veľa zvieracích je tu domov. Treba myslieť aj na ne, nielen na seba, veď tie zvieratá, ale hlavne stromy nám tu treba, predsa keby nebolo ich, nie je tu ani nás. Pri tejto myšlenke sa mi pozastaví hlas, pri tejto myšlenke sa veľa otázok sype, stačí sa zamyslieť, okolo seba sa obzrite. Prečo robia ľudia to, čo robia, prečo svojimi činmi stromom škodia, prečo odpadky a nečistotu okolo nosia, potom len o záchranu prírodu prosia. To sú otázky, ktoré nejdu vysvetliť. Treba dúfať na práve, k tomu sa pomodliť, aby to zlé, čo sme spravili, mohli napraviť. Treba chrániť stromy a vďaka tomu žiť. Arboretum zelené je kúsok z teba, je to výsledok toho, ak sa staráme o seba. Aj keď si poviete, že to na mne treba, neuvedomujete si, že je to naša potreba, tá, ktorá nás stále drží pri živote niekde hĺbke duše. A vy to isto viete, tak stačí jeden malý krok a všetko spraviť. Vďaka tomu strašne dlho a pohodlne žiť. Netreba robiť špinu tam, kde je priestor, tam, kde sa nikto nebráni, tam, kde je strom. On ti nepovie, aké je to ťažké, ako ďalej nevládze pokračovať tejto fraške, veď keď stromy rastú, je to krásne, ešte keď rozkvitajú, je to jedna báseň. Tie nádherné kvety, tie stoja za to, už len zahľadiť a napraviť tých pár skratov, pri ktorých sme napáchali toľko zlého. Viem, keď strom umrie, je len z neho drevo, veď človek sa ani nenadeje, zrazu zminú všetky ľudské nádeje. Ale jedna nádej ešte ostáva, napraviť všetko ponaprávať, lebo záchrana stromov je jeden veľký rešpekt. Zamysli sa, veď predsa tento text nie je pekle, veď to len krutá realita naša. Je to len ten život, ktorý každý zaznáša, takže keď ju vidíš, že pri strome leží fľaša, stačí ju zodvihnúť, veď nádej povznáša to na duši. A je čistá mysel, že si pomohol aj ty, dobrý úmysel. Moje slova tomu aspoň vložili nádej, lebo stále kráčame, ideme po tenkom ľade. Musí tu byť niekto, kto si stromy zastane, veď rastú v lesoch, parkoch a na záhrade ľudstvo nevyhynie. Toto sa nestane už ani strom ľudskou rukou nezahynie. Stromy nám každý deň pomáhajú, veď to viete, okrem kyslíka a tieňa. Tak si rozmyslite, radšej dvakrát premyslieť a potom konať, lepšie ako niekde pred komisiou stonať. Proste keď zabiješ jeden strom, zabiješ všetky, to by boli potom na svete riadne zmetky. Použijem tu jednu vystižnú frázu, ktorou predpoviem jednu veľkú skazu. Strom si len pomyslí a je ticho, začal si ty celý les ticho. To, že nenariekam, neznamená, že necítim. To, že neplačem, neznamená, že chcem byť bytým. Arboretum zelené je kúsok z teba, je to výsledok toho, ak sa staráme o seba. Aj keď si poviete, že to na mne treba, neuvedomujete si, že je to naša potreba, tá, ktorá nás stále drží pri živote niekde hĺbke duše. A vy to isto viete, tak stačí jeden malý krok a všetko spraviť. Vďaka tomu strašne dlho pohodlne žiť.